Už podľa prebiehajúcich akcií v meste sa dá usudzovať, že prichádza 1. jún. Akciami pre deti začala ako prvá základná škola s miestnou organizáciou Matice Slovenskej, kedy v stredu zorganizovali športovú súťaž pre mladšie deti. V podstate 5-krát za 4 roky, čo sme v spolupráci základná škola Žarnovica a miestny odbor Matice Slovenskej pripravili športovú súťaž Matica žiakom, deti behajú pre svoje zdravie. Súťažilo sa na trati bežeckej okolo futbalového ihriska v areáli základnej školy Žarnovica a deti boli rozdelené podľa jednotlivých ročníkov, teda prvého stupňa, pričom v každom ročníku zvlášť behali dievčatá a zvlášť chlapci. Ako po minulé roky, aj tento raz bol značný záujem, keď sa ich zúčastnilo spolu 82 detí, čo podľa stavu na prvom stupni základnej školy je takmer 40% na účasť. Deti behali podľa veku rôzne dĺžky trate. Prvý a druhý ročník 250 metrov a tretí a štvrtý 310 metrov. Samozrejme, trojice najúspešnejších boli ocenené medailami a ostatní aspoň sladkosťami. No, ja som najskôr vyšprintoval. Som si myslel, že sama predbehnem. Sama mal na polovičke ihriska už trošku väčší náskok a dobre si pretekal. To som aj na začiatku si myslel, že len prvý a tuto sme trochu mali súboj, ale tam potom to už bolo tak bez debaty. By som ešte raz išiel behať. Lebo čo? Aby sa mi páčilo na behať, na beh zdravia. Pre vysoké teploty organizátori trať aj značne skrátili. Presne pre ten istý dôvod, ale aj pre vysokú chorobnosť detí, organizátori skrátili druhý deň aj detskú športovú olympiádu, ktorú každoročne organizuje Kultúra s Centrom voľného času pre materské školy v meste. Miesto 2,5 hodiny trvala iba niečo vyše hodiny. Toto podujatie je venované pre deti, hlavne teda pre predškolákov, ako taký záver, ukončenie toho školského roka, keď už vlastne od septembra nastupujú do školy. Dnešný deň sa tu odohrávali rôzne disciplíny, športové ako pohyblivý chodník, potom fúrikové rally, rôzne štafetové hry. Deti si na záver zatancovali čaču, ktorú majú nacvičenú a potom im pani viceprimátorka odovzdala medaile, sladkosti a diplomy. Tak ako sme spomínali, z pôvodných 53 detí sa nakoniec obidvoch škôlok zúčastnilo len 36. No tie, čo prišli, si dopoludne nevedeli vynachváliť. Mne sa páčilo, ako sme hádzali loptu do toho koša tam a ešte sa mi páčilo, že sme mohli utekať po takom hádíku, aby tam čo bol nakreslený s loptou. Sme házali loptu a potom sme ešte hrali futbol tam. Sa mi páčilo, ako sme prekladali kvietky. Tieto aktivity pre deti sú len začiatkom blížiaceho sa dňa detí. Veď hneď tento piatok Speedway klub organizuje každoročnú plochú dráhu pre deti. Budúci týždeň to budú rybárske preteky detí na Voznickom rybníku, noc statočných detí na hrade Revište, ako aj deň rodiny na detskom ihrisku.